Toto je škola na Hrdličkovej ulici na Kramároch v Bratislave. Je to spojená materská, základná a stredná škola s možnosťou internátu. Škola sa zameriava hlavne na sluchovo postihnuté deti, ale aj na deti s poruchami učenia a narušenou komunikačnou schopnosťou. Budova je mnoho desiatok rokov stará, ale disponuje krásnym bazénom, ktorý má už 40 rokov. Bazén je v neustálej prevádzke a je plne využívaný deťmi zo školy. Vedľa bazéna je miestnosť na odkladanie plaveckých pomôcok. Tak, ako ste sami videli, v miestnosti do bazéna je to, čo investovať. A preto potrebujeme váš príspevok. Z vyzbieraných peňazí bude miestnosť moderne zariadená a plná nových plaveckých pomôcok.